Každý rok je takmer 10 miliónov zvierat použitých na výskum a testovanie, a to hovoríme len o Európskej únii. Väčšina zvierat pri experimentoch preukázateľne trpí. V nasledujúcich minútach vám predstavíme toxikologičku a uznávanú vedkyňu, ktorá už 20 rokov sa pokúša tento negatívny trend zmeniť. Vyvíja alternatívne metódy, ktoré nahradzajú práve spomínané testovanie na zvieratách. Tajomstvo spočíva v umelo vyvinutej koži alebo napríklad rohovke, ktorá má podobné vlastnosti ako tie ľudské. Ja už ale nebudem hovoriť ja, ale priamo Helena Kandiarová. Pekný deň vám želám. Dobrý deň, vitajte. Ďakujeme, že ste nás aj privítali vo vašom laboratóriu. Predtým, než sa pozrieme na celkovo váš výskum, ako vyzerá, v čom tkvie jeho úspech, tak si povedzme trošku viac o tom testovaní na zvieratách, ako to vo svete vyzerá, v ktorých oblastiach ešte stále testujeme na zvieratách a kde sme už u toho upustili a teda zistili sme, že sa to dá aj inak. No, možno vás to prekvapí, ale najviac sa testuje v podstate pre vedecké účely, pre výskum a vývoj, pre základný výskum. Je to zhruba 45% testov, ktoré sa vykonávajú len v základnom výskume, a potom asi zhruba 21% z toho celkového počtu laboratórnych zvierat sa používa na translačný aplikovaný výskum. V Európskej únii v roku 2017 bolo reportovaných zhruba 9,5 milióna testov, čo je vysoký počet, a vzhľadom na to, že máme tu periódu covidu, sa toto číslo bude ešte významne meniť, takže porastie toto číselko. No, čo sa týka oblasti, kde sa testuje sa takmer všade s výnimkou kozmetiky, teda testuje sa vo farmaceutickom priemysle, v chemickom priemysle, v potravinárskom priemysle, testuje sa bezpečnosť zdravotníckych prostriedkov, takže je to veľmi široká oblasť, takisto pesticídy. Každá tá svoja legislatíva má oblasti, v ktorých vyžaduje testovanie na zvieratách. Európska únia zbiera každoročne od členských krajín štatistiky, aké množstvo používame na výskum. Podľa správy Európskej komisie z roku 2017 sa na výskum použilo zhruba 9,5 milióna zvierat, čo ste povedali. A len pre porovnanie, rok 2016 je to 10 miliónov, v roku 2015 sme použili na výskum 9,7 miliónov zvierat. Podľa týchto štatistík nie je úplne jasné, že či ten trend je horší, či je lepší. Sami ste spomenula COVID, takže uvidíme, ako to bude teraz. Ale ako je na tom Európa v porovnaní s Čínou alebo Spojenými štátmi? Európa si veľmi dobre stráži štatistiky a vykazuje veľmi detailné reportovanie. V niektorých oblastiach, napríklad pri výskume liečiv, nám dokonca počet laboratórnych zvierat postupne klesá, pretože tieto testovania nahradzujú inovatívne metódy, alternatívne metódy alebo in vitro a in silico toxikológia. Na druhej strane nám rastie napríklad počet laboratórnych zvierat, ktoré sú vyžadované pre testovanie v oblasti chemickej legislatívy a pre testovanie bezpečnosti zdravotníckych prostriedkov. V Európskej únii je to teda okolo 10 miliónov zvierat ročne, plus minus, je tam možno milión hore-dole. Ale keď porovnáme tieto čísla s USA, Japonskom alebo Čínou, tak tie testy, ktoré sa vykonávajú v zahraničí, alebo ich počet je obrovský, je enormne vyšší. Len napríklad v roku 2015 štatistiky hovorili, že USA, Japonsko a Čína dokopy používajú okolo 60 miliónov zvierat. A toto číslo samozrejme je výrazne podhodnotené, pretože napríklad v Amerike sa nereportuje testovanie na potkanoch a myšiach, tak ako v Európskej únii, a len tam v tejto oblasti u hlodavcov sa predpokladá, že sa používa zhruba 100 miliónov zvierat ročne v USA. Z Číny samozrejme nemáme nejaké veľmi detailné štatistiky, takže tie čísla sú odhadom a sú veľmi vysoké v porovnaní s Európskou úniou. Ja si znovu pomôžem nejakými štatistikami. Okrem množstva zvierat my reportujeme Európskej únii, na rozdiel teda asi od Číny alebo od Spojených štátov, aj to, ako zvieratá veľmi pri experimentoch trpia. Zo správy Európskej komisie opäť vyplýva, že 51 zvierat zažíva pri výskume slabú intenzitu krutosti, 32% strednú a 11% zvierat zažíva teda krutú bolesť pri teste. Čomu je dobre? Skúste vysvetliť, že takto vedieme tie štatistiky. Treba povedať, že zjavne poctivo. Áno, dokonca Slovensko bolo niekoľkokrát chválené za to, že veľmi detailne vykazuje a veľmi načas vykazuje čísla do týchto štatistík európskych, takže sme v tom skutočne dobrí vo vykazovaní. A na čo slúžia tie štatistiky? No v podstate je dobré byť informovaný o tom, kde tie zvieratá používame, v ktorých typoch experimentov ich používame, aby sme mohli vyvinúť vhodné alternatívne metódy.
alebo poprípade sa snažiť aspoň zmierniť tú bolesť laboratórnym zvieratám, ktorú oni zažívajú v týchto experimentoch. Jeden z takých testov, ktorý takisto spadá do kategórie pomerne krutých testov, bol test očnej dráždivosti na králikoch. Pri tomto teste sa aplikuje králikovi do oka testovaná látka. Čo sa týka chemikálií, je to väčšinou neriedená chemikália, čo sa týka zdravotníckych prostriedkov, bývajú to eluáty a tak ďalej. Takže do jedného oka sa aplikuje testovaná látka a druhé oko slúži ako kontrola. Takže si viete predstaviť, že ak vlastne sa testovala nejaká látka, ktorá bola veľmi dráždivá alebo dokonca žieravá, že takéto experimentálne zvieratá veľmi trpeli pri pokusoch a našťastie sa nám podarilo vynájsť metódy a zvalidovať metódy, ktoré takéto testovanie na králikoch obmedzujú alebo úplne nahrádzajú. Pozrieme sa aj na to, že ktoré zvieratá sa najčastejšie testujú. Najviac testujeme na myšiach, až 61%, ryby, potkany, králiky alebo vtáky tvoria 31%, no a obľúbené domáce zvieratá, ako sú napríklad psi alebo mačky, tak tie sú zastúpené v experimentoch len v 0,3%. Prečo sú možno práve tie hlodavce najčastejšie používané? V takej tej bežnej toxikológii sú laboratórne myši a laboratórne potkany tzv. Zavedeným modelom. Má viaceré výhody takýto model. Sú to zvieratka, ktoré sa rýchlo množia, ľahko sa s nimi manipuluje. Sú to zvieratá, z ktorých teda tie výsledky sa dajú extrapolovať aj na človeka, aj keď nie je to 100%. A takisto to použitie zvierat záleží aj od typu toxikológie, ktorú robíte, pretože napríklad v ekotoxikológii tam ste spomínali ryby, takže tam sú tými pokusnými zvieratami napríklad aj ryby, sú to rôzne červy napríklad, ktoré žijú v pôde, čiže záleží to aj od odvetvia, v ktorom sa pracuje. Ale keďže sa najviac testov robí práve pre výskum napríklad liekov pre humánnu medicínu, tak v podstate dominujú tie laboratórne myši, potkany a potom neskôr nastupujú napríklad aj primáty. Vy už zhruba 20 rokov sa venujete alternatívnym metodám, ktoré všetky takéto testovanie na zvieratách nahrádzajú. Ja som v úvode spomenula laboratórne vyvinutú kožu a spomenula som aj rohovku, tak skúste vysvetliť, ako vôbec dokážeme takúto kožu umelo vyvinúť. Tá technológia výroby kože alebo rohovky nie je úplne taká nová. V podstate takéto modely existujú už viac ako 30 rokov a pôvodne sa používali alebo boli alebo smerovali do regeneratívnej medicíny. To znamená napríklad pre popálenie nových pacientov, hej, napríklad. Takže ten úplne pôvodný zámer bolo využitie v medicíne, ale neskôr ľudia zistili, že takéto tkanivové modely, ak sú dobre vyvinuté, nám vedia poslúžiť aj v toxikológii. Napríklad ja sa zaoberám dlhodobo topickou toxicitou a my vieme, že rekonštituovaná pokožka, teda epidermis alebo tá rohovka, vie poskytnúť veľmi podobné výsledky, ktoré vidíme potom aj u ľudských dobrovoľníkov v testoch, ktoré podstupujú. Čiže vy vytvárate také tie modely, umelú kožu, aby sme si to vedeli nejak predstaviť? Vieme ich aj vytvoriť tu v laboratóriu, ale také modely, ktoré sa používajú napríklad v regulatívnej toxikológii pre splnenie požiadaviek legislatívnych, sa kupujú od certifikovaných výrobcov a ja som viedla vlastne jednu takúto biotechnologickú firmu 10 rokov, ktorá sa zaoberá vývojom rekonštituovaných tkanivových modelov a je to nielen koža, ale bola to aj rohovka a iné modely. Čiže vy s týmito modelmi pracujete v laboratóriu, čo na nich testujete? Áno. Mojou hlavnou takou výskumnou činnosťou už dlhodobo je vývoj metód s týmito modelmi. Čiže nie len teda tvoriť tie modely, ale skôr vymýšľať tie aplikačné výstupy. Čiže my máme nejaký model a chceme zistiť, či ten model je využiteľný pre testovanie kožnej dráždivosti, tak zoberieme sadu chemických látok, o ktorých sa vie, akým spôsobom sa predikujú u ľudí alebo u zvierat, čiže či sú dráždivé, nedráždivé, leptavé a tak ďalej. No a skúšame postup na tkanivovom modele, skúšame to vyladiť z hľadiska expozície, z hľadiska dávky, tak, aby výsledok, ktorý získame na rekonštituovanom tkanive, sa zhodoval s výsledkom, ktorý vidíme či už teda u zvieraťa, alebo u ľudského dobrovoľníka, alebo teda sa zhodujú s výsledkami, ktoré sú publikované v literatúre. Ja by som ešte chcela podotknúť, že vlastne výsledky, s ktorými my sme sa porovnávali, sa nerobili na laboratórnych zvieratách. Sú to výsledky, ktoré sme vlastne získali z databáz výskumov, ktoré boli vykonané už mnoho rokov dozadu. A sú tieto testy rovnako hodnotné ako tie na zvieratách? No niekedy sú dokonca aj lepšie.
To sme mali možnosť vidieť, keď sme ešte veľmi dávno validovali test kožnej dráždivosti. To bola vlastne súčasť mojej doktorandskej práce, ktorú som robila v Nemecku. A tam sme videli, že v podstate boli veľké rozdiely medzi výsledkami testov reportovaných u králikov a potom výsledkami testov vlastne v tých istých podmienkách z ľudských dobrovoľníkov. Tam sme videli, že proste každá druhá látka bola zle klasifikovaná. U králika vyvolávala podráždenie alebo edém a u ľudského dobrovoľníka nenastalo absolútne nič pri tých istých expozičných podmienkach. No a keď sme vlastne testovali tie isté látky na 3D tkanivových modeloch, tak tam sme videli, že ten model je niekde medzi pri tých podmienkach, ktoré sme vlastne vytvorili, že niektoré látky boli predikované tak, ako by sme to videli u králika a niektoré tak ako u človeka. Ako vyzerá test na umelej koži si asi vieme predstaviť, ale už horšie je to napríklad pri umelo vytvorených pľúcach, ak to tak môžem nazvať, alebo pri tej rohovke. Tak skúste popísať aj toto tak stručne, že ako vyzerá vôbec test, čo sa dá na takýchto modeloch odpozorovať. No, napríklad na koži alebo na rohovke tam aplikujeme látky topicky, to znamená z vrchu. Čiže zoberieme napríklad krém alebo emulziu alebo chemickú látku neriedenú alebo nejaký prípravok, ktorý používate doma v domácnosti a v podstate ho nakvapkáme pipetou na tkanivo. A vlastne tam sledujeme účinok tej látky. No a čo sa týka modelov, ktoré vlastne nám modelujú tú systémovú toxicitu, tak tam sa väčšinou jedná o expozíciu látkam cez médium. Čiže my aplikujeme testovanú látku do kultivačného média, ktoré vyživuje ten model a môžeme testovať či už v statických alebo v dynamických podmienkách, čo daná látka robí s takýmto tkanivovým modelom. Ešte sme si možno nepovedali, že vy potrebujete na tú kožu umelú získať bunky od nejakých darcov, tak možno ako sa získavajú takéto bunky. A teoreticky, ak by sme chceli prejsť možno v budúcnosti na absolútne testovanie bez zvierat, tak či dokážeme od týchto darcov pokryť celý laboratórny výskum? Ja pracujem najmä s primárnymi ľudskými bunkami. To znamená, že to sú bunky, ktoré sú skutočne od darcov. A v podstate každý darca, ktorý podarováva svoj orgán na výskumné účely, musí podpísať informovaný súhlas. Takéto bunky sa dajú získať z tkanivových bank, dajú sa získať z certifikovaných zdrojov, z nemocníc napríklad a tak ďalej. Keď hovoríme o in vitro toxikológii, je potrebné podotknúť, že ani tá in vitro toxikológia zatiaľ bez tých experimentálnych zvierat nebeží, pretože mnohé komponenty, ktoré sa používajú v in vitro toxikológii, sú stále animálneho pôvodu. Sú to napríklad rastové faktory a séra. A momentálne v Európskej únii prebieha veľký projekt, veľký výskum, ktorý sa snaží nahradiť napríklad fetálne bovinné sérum inými typami komponentov a sér. Takisto sa začína využívať aj ľudské sérum v niektorých experimentoch. Takže je to oblasť, ktorej ešte je veľmi veľa nezodpovedaných otázok a veľmi veľa výskumov bude musieť byť vykonaných, pretože aj pre tú in vitro toxikológiu bohužiaľ zomierajú zvieratá. In vitro je teda nejaká inovačná metóda, to je vlastne celé to, o čom ste rozprávali, len aby to mali diváci In vitro jasno. pôvodne znamená v skle, kedysi sa bunkové kultúry robili v skle. V súčasnosti sa sklo používa úplne minimálne, používajú sa rôzne typy plastov, na ktorých tie bunkové línie alebo tie primárne bunky rastú. Takže skôr by sme mali hovoriť in plastiko. No a ešte existuje oblasť, ktorú nazývame in silico. To je zase oblasť počítačového modelovania, aj tomu sa na akadémii venujú kolegovia a využívajú napríklad aj počítač Aurel, ktorý je tu na Slovenskej akadémii vied na rôzne typy modelovania. A spojením týchto in vitro a in silico technológií sa dajú veľmi dobre predikovať rôzne toxikologické vlastnosti látok a dá sa odhadnúť, ako sa bude chemikália alebo liečivo správať v ľudskom organizme. Vaše aktivity v tejto oblasti, to, že netestujete na zvieratách alebo v laboratóriu, neostalo samozrejme nepovšimnuté. Boli ste nominovaná na celosvetové ocenenie Lush Prize za prínos k vývoju a uplatneniu alternatívnych metód testovania. Tak nám skúste tak popísať, ako dopadla táto nominácia. No, tam boli dve nominácie. V podstate jedna bola v oblasti teda lobbyingu, keďže sa venujem vývoju a výskumu alternatívnych metód už veľmi dlho. A druhá nominácia prišla za výskumno-vývojový projekt. Jednalo sa o vývoj metódy pre hodnotenie zdravotníckych pomôcok. A to bola taká tímová nominácia, ktorá vlastne pôvodne prišla z USA. Ja som teda bola súčasťou toho tímu, keďže v podstate sa jednalo o metódu, ktorú sme veľkou mierou vyvinuli v našich laboratóriách. No a som veľmi rada, že sme získali práve tú
cenu za tú tímovú prácu, za vývoj protokolu intrakutánnej dráždivosti pre zdravotnícke pomôcky. Intrakutány znamená, že vlastne sa zisťuje dráždivosť po vpichu testovanej látky pod kožu. Čiže je to tiež test, kde tie laboratórne zvieratka dosť trpia. Toto ocenenie je ešte špecifické tým, že sa jednalo o udelenie tzv. Commended Project, čiže je to cena, ktorá je veľmi špecifická. Doposiaľ boli udelené len 2 takéto. Takže získali sme síce nefinančné ocenenia, ale veľmi špeciálne a skutočne som veľmi hrdá na to, že sa nám podarilo takúto cenu získať. Ja spomeniem ešte jeden taký váš, dovolím si tvrdiť, veľký úspech, čo ste už aj čiastočne načali v predošlých teda vetách. Vám sa podarilo založiť pobočku americkej biotechnologickej spoločnosti na Slovensko, ide dokonca o Európsku centrálu. Tak skúste vysvetliť, že čo sa vám vďaka tejto spoločnosti na Slovensku podarilo. Túto spoločnosť sme založili v roku 2009 s cieľom vlastne priblížiť sa európskym zákazníkom a priniesť im tie technológie a tie alternatívne metódy bližšie. Pretože ja som spomínala, že počas doktorantúry sme vyvinuli test kožnej dráždivosti, ktorý sa stal súčasťou legislatívy neskôr a tie modely, ktoré pre tento test boli vyvinuté, z časti pochádzali aj z USA. A vlastne ten dovoz tých tkanivových modelov je komplikovaný a do Európskej únie doviesť čokoľvek začína byť čím ďalej tým väčší problém. A v podstate to, že sme založili tú Európsku centrálu tu v Bratislave, jednak pomohlo veľa ľuďom, ktorí tu pracujú na Slovensku, že dostali možnosť priblížiť sa týmto technológiám a zároveň, keďže my ležíme v srdci Európy, tak povediac, tak sme sa maximálne priblížili zákazníkom z veľmi širokého okruhu západných aj východných krajín a skutočne nebol problém dostať sa kamkoľvek letecky do hodiny, do 2 hodín po tom, čo tkanivo odišlo z našich laboratórií. Takže malo to veľmi výrazný vplyv na dostupnosť takýchto inovatívnych toxikologických nástrojov pre našich zákazníkov. Sama ste teda pracovali v zahraničí niekoľko rokov, dnes sa tu ale rozprávame na Slovenskej akadémie vied, tak prečo ste sa vrátili domov? Ja som sa rozhodla z firmy odísť po 10 rokoch, ktoré som strávila vo vedení v spoločnosti. Bolo to aj kvôli tomu, že zmenilo sa nám vedenie v USA a firma začala mať plány s odpredajom, ktorý sa nakoniec aj uskutočnil. Minulý mesiac bola spoločnosť odpredaná švédskej firme, ktorá sa zaoberá 3D tlačou, čo je nesmierne zaujímavá oblasť. A myslím si, že tam uvidíme veľmi veľké pokroky v oblasti tkanivového inžinierstva a bioinžinierstva. A v tom roku 2018 som zvažovala, čo ďalej. Mala som aj mnohé ponuky do zahraničia, ale ja som chcela zostať na Slovensku. A keďže sme mali dobre rozbehnutú spoluprácu so Slovenským toxikologickým zväzom, ktorý sídli aj tu na teda Slovenskej akadémii vied a s kolegami z Ústavu experimentálnej farmakológie a toxikológie, tak som sa rozhodla začať s nimi spoluprácu a zriadiť vlastne taký výskum v oblasti in vitro technológií tu a oni mi skutočne poskytli veľmi dobrú pôdu na tento vývoj a výskum na tomto pracovisku. Takže máte dobré podmienky na vývoj, pretože áno, veľmi rýchlo. O slovenskej vede sa toho rozpráva veľa, je podfinancovaná, mladí vedci nám odchádzajú práve do zahraničia, tak ak by ste to mohli zhodnotiť? Je to pravda, že tá slovenská veda je podfinancovaná a projekty, ktoré sú teda výskumne orientované, sú častokrát aj obmedzované rôznymi nariadeniami. Nemôžete si kúpiť prístroje na 1700 €, proste máte 250 000 € na to, aby ste si nakúpili spotrebný materiál, ale nemáte prístroj moderný, na ktorom môžete experimentovať. Takže stretla som sa prekvapivo s takými obmedzeniami, ktoré som predtým nevidela, pretože v priemysle, keď máte teda peniaze, tak si kúpite to, čo potrebujete v tej najlepšej kvalite, akú potrebujete a tu vlastne v tomto štátnom sektore sú rôzne obmedzenia, verejné obstarávania, potom samozrejme tie obmedzenia na kapitálové výdavky. Ak by sa toto podarilo odstrániť v budúcnosti, ja by som za to bola veľmi vďačná, pretože skutočne nás to limituje v ďalšom rozvoji práce. Ja by som rada povedala, že behom toho krátkeho pôsobenia, čo som tu, sa nám podarilo vybudovať toto laboratórium bunkových kultúr, tkanivových kultúr,
do takej miery, že sme boli v podstate uznaní ako laboratórium, ktoré môže vykonávať medzinárodné validačné štúdie a stali sme sa súčasťou európskej siete pre validáciu alternatívnych metód a dokonca sme sa už zapojili do jedného z výskumných projektov. Trúfnete si odhadnúť, koľko ste za celý život vášho laboratórneho výskumu a testovania dokázali zachrániť alebo respektíve nahradiť zvierat? Ťažko odhadnúť, ale myslím si, že veľké množstvo. Jedná sa teda vlastne o testy očnej a kožnej dráždivosti a momentálne validujeme a vlastne implementujeme do legislatívy test fototoxicity, takže možno aj 1 000 000. A s tým už vlastne súvisí moja posledná otázka, ako vidíte vôbec budúcnosť v testovaní na zvieratách? No, myslím si, že v tejto oblasti pôjdeme míľovými krokmi dopredu. Tie prvé validačné štúdie, ktoré sa vykonávali kvôli náhrade experimentov na zvieratách, trvali aj 10 rokov. Potom to trvalo 5 rokov, než sa to dostalo do legislatívy. Takže taký vedec ako ja v podstate strávil pol života, ak nie celý, vývojom jednej metódy. V súčasnosti tie alternatívy idú míľovými krokmi dopredu, implementácia je oveľa rýchlejšia. A myslím si, že rozvojom nových technológií, ako je napríklad 3D biotlač, sa posunieme oveľa ďalej. A možno v obzore nejakých 10-15 rokov sa už budeme bez tých laboratórnych zvierat vedieť zaobísť v mnohých oblastiach. Už to chcelo len veľa snahy a vôle, tak vám budeme držať palce a veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem.